Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu s Hirfexom. Hirfex? Čaute! Presne tak a hráme Roblox Hide and Seek. Hráme to, že niekto môže byť takýto čierny, modrý alebo zelený súd a musíme ich pozabíjať. Takže tak. Ideme na to. Hirfex? A ináč, ľudia, máme nové limitované edície merčov, ja a aj Papino. A to je letná edícia, školské potreby, náramky, trička, či kraťase. A mám aj peráčniky a dokonca nerozbitné kryty na mobily. Presne a teraz daj like, zober si mňamku a užívaj. Presne tak. Povedal si to veľmi dobre. Kamu, kde by mohli byť? Aha. A počkaj. Capek, dobre. Bol posledný nahádzaný. Dobre, dúfam, že budem voľaká skrinka, alebo veľa, čo sa ti zakempím. Kamu, ty kde si aj? Ja hádam, že budem mapy. Ja sa viem veľmi dobre skrývať, akože keď som súd, alebo veľa, čo také. Ja viem presne, napríklad by som bol skriňa, tak viem, kde sa má skryť, aby to nebolo nápadné. No, poď sem. Ja som tam už. Ale poď sem. Tak, dobré. Yes, sir. 7-1. Yes. Čo? Je to ono. Ja som tiež. Prosím, nech som volá čo dobre. OK. Kámo, toto nemajú šancu. Čo si? Ty si čo? Ja som skrývač. A ja Ty čo si, som hľadač? rastlina. A ja som rastlina. Kámo, ja som zabil práve. Tomu toto nemá nikto šancu ma nájsť. Ukáž, Ja idem pred nich a budem im utekať. To je dobré. Sem sa zamaskujem, vôbec nemáš šajnu. Idem na kameň. Nie, áno, na strom, takto na kmeň. Kámo, mňa si nevšimla. To je tá cápka? Kde si? Áno. Áno, tu som. Toto som ja. Ja skáčem za tebou, čau. Čau. Ľudia ináč, úplne som aj zabudol, že natáčame. Ja nie. Kamo, čum, ja sa môžem do toho skryť. Ja neviem, kde si? Kde si? Kámo, tak to si zabil, kámo, mňa si vôbec nevšimli ľudia. Toto sa zapísalo do roka. Dobre, ja sa idem asi za niečo premeniť. Takže tam unlock, či. Asi za tento To sa dá? Bežím, kámo. Niečo iné premeniť? Ja som premenený za niečo iné. To jak? GG, tu si ma vôbec nevšimla, možno tu, hej. Á, dobré, a ja som kameň. Á, rozbia ma, on ma zabil. Nie. A mňa asi zabil. Ľudia, kámo, tak toto bol unlock. Nevadí. Dobre, teraz som mečom, musím A ja bloko. som s mečom. Ľudia, ináč všetky coiny, čo mi pošlete, pôjdu asi na nový monitor, lebo na tejto telke je to strašne veľké. Takže budem veľmi rád za coiny, Takže tak. Keby ste mi na to niečo poslali, tak budem mať konečne. Ja budem veľmi rád, keď budem mať YouTube button. No, YouTube button, kámo, to 10 000, ja mám tak 25 follow to. Ale my sme začiatočníci ešte, vieš, tak no jasné, no. Dobre, koľko má už toto video, nevieš? 4 minúty. Dobre, dajme ešte minútu. 6 minút to bude mať. OK, takže tu žiadna vec. Ľudia, toto bude také krátšie videjko, takže sa potom na mňa nehnevajte a nepíšte do komentárov, že papi, ty hovado, nemal si dávať iba 5 minútové video, však to je o ničom. Ale však, no bro, už sme dneska natočili 6 videí, tak zase som spokojný za to, no. Presne.
presne, a chceme si aj zastreamovať, aby sme všetko krásne stihli, lebo keď prídu domov rodičia, tak to moc dobre nedopadne. No vie to. Kámo, zatiaľ som nikoho nenašiel. GG. Posledný cápek a vyhral. Ja som nenašiel nikoho. Ľudia, po tomto kole ešte jedno pôjde a pôjdeme potom už, takže sa s vami potom rozlúčime. Nie, aby som dal toto posledné už. Nie, potom, no dobre, tak toto posledné. Ináč ľudia, ja by som mal na vás jednu prosbičku. Ako vy máte prosbičky, aby sme my v kuse natáčali, čo nám bere domáci čas a mohli by sme volať čo robiť iné. Čož akože nechcem teraz byť zlom, ale baví nás to, hej. Ale ide o to, že a ja chcem jednu takú prosbičku a to je taká, že mohli by ste mi tak troška našetriť na YouTube button. Pomôcť mi s tým. Mhm. A to isté aj tu na papimu. Keď si hajder, tak sa schovávaš? Hajder? Nie, mne sa zdá, že nie. Nie, áno, som taký, čo schováva sa. Ja som smeťa, kámo. No ja som taká školská skrinka. Ja som auto. Ja sa musím vymeniť, lebo ja som školská skrinka a to moc dobre není. Takže potrebujem sa vymeniť. Tak to ma nikto nenájde, kámo. Ja mám super rýchlosť. Ja som auto. Už niekto hľadá, kámo, ja som dead asi hneď. Kámo má super rýchlosť, GG. Ja takto som dal auto, kámo, dúfam, že to nebude moc nápadné. Auto? Ja by som nedával asi auto. Sa vymením. Ľudia. Nie. Ja som si ich privolal. Nie. Kámo, ja mám strašne dobrú schovávačku. Ty vole, tak toto som dal najlepšie, jak som Tak mohol. tu je, že kanál, kámo. No však ja som si dal kanál. To si ty, tento naľavo? Áno, ty si auto? Hej, modré. Áno, tak ja som pri tebe, ten kanál. Ja zdám log. Daj si to log, vieš, čo tam je. Lebo si ťažším, že budeš dead. Ale kámo, mne to nejde, mne to ukazuje, že za Robuxy. Nie! Kámo, ja som asi možno dead. Lebo... Nie si, kámo, to nie je šanca nájsť kanál. Ale mne ubralo. Vieš, jak ťa to, tak aj mne trocha ubralo, tak Adam si ma nevšimla. Dobre, nevšimla. Kámo, tak toto je naša schovka. Iba dvaja sme, čo sa schovávajú. Nie, Hirfex, kámo. Ale nie, ľudia, ja sa priznám, že ja sa volám Marko. A papi sa volá Dušan. Yes. Kámo, tak ale ja ranujem od teba, však ty si žebrák. Ale nie, ja ti nič nespravím, neboj sa. Poď som, lebo si vyťahne zbraň. Nič ti nespravím. Fakt, Dušo. Papino. Budem strieľať? To nechceš. Hej, tak ok, ty sa mi vyhražuješ, tak čau. Tu sa ale zakempí. Ináč, papi? Áno. Kde si? Doma. To si ty? Tak kto je? Čo, ty kde si sa zakempil? Kámo, ľudia, toto nemáš šancu. Keby si vedel, že čo som, tak asi si chudák, no. No, tak ti poviem. A nie som zas kanál, lebo to, čo si bol, tak sa nemôžeš na to dať zas. Kámo, tak čo si? Človek. Čo si? Nejdeš. Kámo, ja môžem ísť rovno aj pri teba už. Idem šprinty. Ahoj. Hirfex, a je to tam, brovsky. Dobre, ľudia. Ty si ma oklamal. Dobre, ľudia. Dobre, Ďakujem ľudia, vám. ja sa s vami lúčim. Tu mám Hirfex, lomeno Marko. Presne tak. Ja sa s vami lúčim a ďakujem za dopozeranie tohto videa a čaute na budúce zajtra.